Vitajte pri relácii Čo je dobré vedieť. Zamysleli ste sa niekedy nad tým, čo je to gravitácia, alebo prečo veci padajú na Zem? Gravitácia je sila, ktorou sa priťahujú telesá, ktoré majú hmotnosť. Gravitácia je tiež sila, ktorá nás drží na Zemi a ktorá drží Zem rotovať okolo Slnka. Gravitácia môže tiež za to, že vzniklo Slnko. Pred asi 4,5 bilióna rokmi sa sformovalo z hviezdneho prachu. Ako sme si povedali, zdrojom gravitácie je každé teleso, ktoré má hmotnosť. Teda aj ty, myška, Zem alebo čierna diera, ktorá je od nás vzdialená milióny svetelných rokov. V 17. storočí anglický fyzik Isaac Newton definoval gravitáciu takto. Dve ľubovoľné častice sa vo vesmíre navzájom priťahujú dvoma rovnako veľkými silami opačného smeru, pričom tieto sily sú priamo úmerné súčinu hmotnosti týchto častíc a nepriamo úmerné druhej mocnine vzdialenosti týchto častíc. V praxi to znamená, že ak sa dve telesá od seba vzdialia na dvojnásobnú vzdialenosť, ich gravitačné pôsobenie sa zmenší štvornásobne. A čím ťažšie teleso je, tým je väčšie jeho gravitačné pôsobenie.